一応オーダーしてます。If you need any help, just tell me. Si môžete dať vodu. To je vajčí koňaček? Tak je. Vítajte. Pani Michi Vashizu. Dnešného stretnutia. V programe sa oboznámime nielen s kultúrnym dedičstvom Japonska, ale aj nadácie pani Silvii Gašparovičovej Vzdelanie a zdravie pre všetkých. Lebo tak je to zvykom v podobných udalostiach v kultúrnych krajinách vo svete. In this afternoon is cultural heritage 5,000. Balík, každý v hodnote 2 lístky pre tieto nádherné a veľmi So now we want to speak about the spirit of Japanese art. Teraz predstaviť Japonsko a japonskú kultúru za prítomnosti pani Gašparovičovej a mnohých vzácnych slovenských hostí. Jeans and t-shirts, riding Toyota. A brush in India ink to express spiritual depth characters. Japonské umenie kaligrafie je umenie maľovania znakov štecom a indickým tušom kvôli spirituálnej hĺbke a kráse. Friendship. It's in 3 different... Akej skupine lingvisticky japončina patrí, má úplne inú štruktúru ako Graphic kanji, phonetic character hiragana, Japan, and other phonetic characters, and the last letter A represents Asia. Her name in Japanese calligraphy. Ďakujem pekne za toto krásne napísanie môjho mena. Keď bolo povedané, že školáci sa naučia 1000 znakov a na dobré ovládanie je treba 5000 znakov, jak to potom musí byť ťažké pre nás sa naučiť takto písať. Yeah. My name also use this character. Že jej meno tiež používa tento znak. So we have a very great relationship. Že máte dobrý vzťah, je si podobné. Som veľmi rada, že mi vyšiel čas a že som sa mohla tohto stretnutia s vami zúčastniť. Som rada, že spoznávam zvyky, históriu a tradície japonských ľudí. Teším sa, že sme sa spoznali osobne a želám vám do ďalšieho pobytu na Slovensku len príjemné zážitky a spoznávanie Slovenska. Čo najviac, aby sa vám darilo a aby ste spoznala aj slovenských ľudí, ktorí určite sú k vám priateľskí.
teším sa na ďalší program a už pohľad na tie nádherné kimoná, ktoré majú veľa rokov a sú takou históriou, ma potešil. Takže môžeme začať. Žlča predstavuje fialovú farbu, ktorá sa v Japonsku považuje za najnoblesnejšiu farbu. Tretí znak B znamená krásu a štvrtý je A, Ázia. She also prepares Japanese calligraphy.